Jedna vedľa druhej, dá sa z toho spraviť taký krásny, typický čínsky PR. Aj funguje, že? Karty sa dajú do tej šikmej polohy a takto sa zamiešajú. No a niekde tu na tomto chaose by mala byť aj tá tvoja karta. Erik, pamätáš si ešte? Škoda. Práve, že si pamätáš, to je škoda. Tak, ja som ho nevidel, ja som bol otočený, keď si ukazoval. Ty si miešal prvý, to znamená, tvoja karta niekde v paličku, neviem aká, neviem kde. Ja sa pokúsim nájsť tak, že nebudem sa pozerať na karty, budem miešať jednou rukou a tá karta, ktorá počas toho miešania vypadne, bude tá tvoja. Dobre? Budem pozerať tam, čo dlhšie, tam sa miešajú karty, hop, hopla, hop, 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 hop. Prosím vás, naloží ten kruh na ten špagát cez tú dieru. Tak, dajte, môžete pustiť. Lenka, našou úlohou teraz je dať ten kruh dole z toho špagátu. Dá sa to? Jasná vec. Dá, hej? To je veľmi jednoduché, ale keď na toho špagátu spravím takto úzol. Dá sa to aj teraz, bez toho, aby som to rozviazal? Nie. Teoreticky nie, jasné. Ale prakticky stačí dobrá nožnice, hej? Alebo budeme kúzliť, na to kúzme. Lenka, vy si teraz moja asistentka. Prosím vás, chyťte ten kruh, fúknite na ten úzol. Úzol je tu. Dobre, ale inak výborne. No a... Výborne, zapíšajte, ďakujem. Určite, deliť sa budem. Vyzerá tak zachodová doska, ale ešte to nie je hotové. Teraz? Nebude to šiltovka, ale na hlavne sa to dá dať. Nie. Nie. Príba medzi existom. No labudí, jasné. Kážu. Ďakujem za spoluprácu, to je výborná. Máte rado to takou? To vám nedarí. No, takto. Pre istotu. Ktorú stranu menej používate? Sadnú. To je dcerine sako. No, dobre. Praje to slávny bubeník. Takto. Keby to náhodou nevyšlo, dostanete 300 €, dobre? Tu mám asistenta. Takže... Čo mi dá cigaretu, je to prosím ťa, urob sem, trošku tomu jamku. Nie. Áno. Poradne. Tak, poradne. Dobre, ver? Poradne, tak. Tak, odtúbe. To je dobrá žerava. Kako sa dá? Mama, máte. Bojíte sa? Nie. No ja hej teda, ale... Nevadí, to je skopíne. Mne to ideš vôbec nevadí. Tak, ale ja už som to robil veľakrát, hej. Raz sa to musí podariť. Takže... Počkaj, tak to ešte počkaj chvíľu. Je také pekné, že rád takto do toho sakra, tak. A... Ja to si... Ľudia myslia, že už to nehovorí, ale... Idete nám. Vy z vás ako prežilo, vy ste ušetrili, a vy ste chceli, aby som vás niečo naučil. Áno, jedno. Samozrejme, ak sa páči, nafúkajte si. A potom vás niečo naučil. Ja vás vítam, pani manželke, nejde.
Máš prácu? Hej. Ako? Normálne? Máš 3 balóny z toho. Nemá dobrý balón. Ale dobrú farbu dostala. Začína hľadiť balón. Daj mi druhý. Daj. Môžem? Nie, to ja budem fúkať, ten tebe dám druhý. Hej? A tak je, ja to fúkať, hej? Začne. Máte si ho natiahnuť, že čo to pomôže? Ako to dostaneš celý? A prajem pekný večer. Nie, čiže to je druhý pokus. Dobre. Čiže, ukážem vám ostatnú. Karta. Hej, trojka srdcová. Dobre, môže byť prezident. Prosím, hoci, že jasné, poď. Čiže, vaša karta je srdcová trojka a ja dám takú do balíčku. Vám dám takúto chvíľu, tu som sa ja už nedostal. Dobre, teraz vy povedzte všetko. Dobre, tu má vaša karta. Prošli to tam, hej? On má srdcovú trojku, čo myslíte, že máte vy? Skôr, keď srdcovú, ale to je nejak náhodou, to fakt nie je nastav. Na tú školku sa popíšte z tej druhej strany. Dobre? Nech sa páči, dvojke by sme. Neoťahnu z tejto strany. Ešte to? Dôležité je, aby ani vy, ani vaša manželka presne nevedeli, karta tiež to do balíčku. Zoberiem ty vaše. Tak. Vaša karta je v dolnej časti, vaša nejde v hornej. A keďže vy dva ste sa našli, tak tie karty by sa mali nájsť. A ja spravím niečo takéto, že počas toho by mali zložiť k sebe. No, uvidíme, či to vyšlo. Takže najprv hľadať tá, čo bola v hornej časti, to bola tá vaša podpísaná z tejto strany. Táto. Zaberiem tu, čo je pod ňou, hej. Vydržte. No, to už nebudem potrebovať. Teraz chvíľka na päťka, či to vyšlo, čiže srdcová trojka, srdcová štvorka, čiže vaša štvorka hore a vaša trojka. Nehovorite. Zdám sa naozaj našli, ale to nie je všetko. Vy ste totižto dnešného dňa pár, nejaká trojka, štvorka, nebudú to takto rozdielovať, ja si dám niečo takéto. Čím si tú štvorku očistím. A srdcová trojka s vašim podpisom na jednej strane, s vašim podpisom na druhej strane. Tak tu vám venuje. Dobre, nech vám budí šťastie. A potom by teda náčeky, že nám pán výborne vysvetloval, ako sa týka balóny, môžete to vyskúšať teraz. Si takto by som potreboval. To je taká romantika ešte, ne? Ešte to podržte. Ešte príde niečo? Ešte posledná vec. Jasné. Pino, toho jeme za ekonoma. To je. Tak to áno. Nech sa páči, skontrolujte to. No hej. Pochopiteľne aj niečo z balóniku. Viete, čo chcete, alebo vám niečo vyrobím? Čo máte? Veľa veci. Slušné, sprosté. Flašu, jasné. Veľmi dobre si to povedal, ale väčšinou to ľudia hovorí, že bomba. Jednou si to tak odborné, že flašu. Čiže super. Pozri, šnorkel. Už je na svete ešte
bublinku. Tak. Dobre. Tak, dobre. Ideme ďalej. Počkaj, spravím ešte žaket. To je to, čo drží tú fľašu na chrbte. Dobre? Výborne. Druhú ruku. Super, oplasy. Dobre, žaket. Teraz dáme opasok. Dobre, bol tam lepšie opasky nosia. Výborne. A ešte posledná vec. A to je prívod vzduchu. Dobre? Lebo fľaša bez oktopusu a hadica a podobne by ti bola úplne na firu. Počkaj. Ideme na oštorkel, vzal na ventil.